Čo to je, ľudia? Verity. Čaute ľudia, vítam vás znova videa z hry Verity. Takže máme tu box. Čo v ňom? Verity. OK, takže OK. OK, 2 plus 2. OK. OK. A tu musíte vlastne prežiť s ním. Takže tak. Jak sa na mňa stále kúka, to sa mi bude stačiť. OK. OK. Kde to má? Super, a máme to. Jeho obľúbená farba je žltá. Super. Ups, som ho hodil. Okay. What the? Divný Verity. Ja som sa zlakol, že to je ďalší Verity. Dostal som infarkt. Máme si naťažiť nejaký kameň. Kde nájdem taký kameň? To je sklo. Ajaj. Musíme postaviť proste z kameňa, ale ja tu nevidím žiadny kameň. Asi som slepý. Ja kameňa vidím. A tu je nejaký. Toto je kameň, že? No, kde je kameň? Kameň zatiaľ som nenašiel, super. Tu je nejaká väža, super. To je môj barák. Však ja chcem tam na chodník dať, prečo? To nejde. To je tu asi jediný kameň. Čakaj, možno toto. A už ich vidím, nie sú tu. Ok, našiel som kameň. Máme jeden. Chcem zobrať to. Kamo, dobre. Ďalší kameň. Kamo. Ešte kameň. Ok, máme ďalší kameň. Ďalší kameň. Ďalší kameň. Ďalší kameň. Ďalší kameň. OK, vrátim sa. Alebo ešte nejaké kamene radšej. Pre istotu. OK, lebo... Kde? Tak. OK, by sme mať. No a teraz jak ich postavím? No, ako ich postavíme? Zistím. OK, už máme.
Ideme spať. Už spíme. Dobré ráno, good morning. Okay. Mám ho nechať v hauze. Okay, close. Come on, bro. Aha. Okej, kamarádsky, to je dobré. Okej. Okej. Nejaké observatórium tovar postaviť v rohu je. No to sú že 4 rohy, tak. Tu asi nie. Tam nie. Kamo, tu určite bude za mojím barákom. Kde inde? Lebo rohy sú tu iba 4. Ak vidím dobre. Určite bude tam. To nie je. Tu. Kamo, kde to môže byť? To bude v tom... No, už to vidím. No, už to idem postaviť. Tam ako čo budem spať ja. Potrebujem 24. Ok, tak by sa vám potom mohli. Ok, ľudia, už mám aj kamene, takže môžeme to postaviť. Ok. Teraz máme spať. Tak už idem na 20. No. Až moc veľká téma tu je. Si myslím, že sme dobre opevnení zatiaľ. Takže tak. No, tak dobrú. Takže máme ísť do Observatorium Tower. Že to sem sa mi zdá. No. Idem. Čo to je, ľudia? Verity. Si to ty? Ľudia, ja neviem, či tam chcem ísť.